Všímaj si na živote to krásne a hneď sa ti začne zdať krásny. Na druhých ľuďoch si všímaj len to dobré a hneď sa ti všetci začnú páčiť. Dávaj lásku všetkým ľuďom a všetci ťa budú milovať. Vesmír, láska, ti dá vždy všetko, čo potrebuješ a čo je pre teba najlepšie. Choroba, bolesť je signál tela, že niečoho vo vašom živote je veľa, napríklad práce, stresu, jedla, alkoholu, cigariet alebo aj cvičenia, alebo naopak aj veľa oddychu, čiže málo pohybu, môže spôsobiť chorobu alebo bolesť, takže všetko treba robiť s mierou, dokonca aj zlé veci, ako je jed v minimálnom správnom množstve, je liek. Nikdy sa neprestane hýbať, zakiaľ sa budeš hýbať, zatiaľ budeš žiť. Chôdza spoločné s úsmevom sú liekom na všetky choroby, preto sa hovorí, keď ťa niečo bolí, musíš to rozchodiť. Všetko, čo ťa bolí, potrebuješ uvoľniť a rozhýbať. Druhým ľuďom musíš ukazovať, že si neškodný a nie nebezpečný. Keď sa niečoho bojíš, povedz, nechám to na Pambička, on vie, čo je pre mňa najlepšie. Čo mi nadelí, musím zvládnuť. Je jedno, či si chudobný, chorý alebo škaredý, dôležité je, aby si bol šťastný alebo aspoň spokojný. Žij ako malé dieťa, tiež sa zo života, dieťa sa ničím netrápi, nemyslí na to, čo zle sa mu stane. Dieťa objaví strach, až keď ho dajú do jasiel, škôlky, školy, práce. Preto nás dávajú preč od mami dobrej energie, lásky tak skoro, aby v nás zmenili lásku na strach a mohli nás pomocou strachu ovládať, aby sme mohli slúžiť tomuto systému, kde menšina bohatých ľudí žije na úkor väčšiny chudobných. Každý človek má svoje priority, niekto chce byť zdravý, niekto bohatý, niekto chce mať moc, niekto chce cestovať a ja chcem pomáhať ľuďom, aby si uvedomili, že môžu byť šťastní. Treba milovať lásku, stvoriteľa, Boha, energiu, ktorá stvorila tento svet, ktorú my nazývame láska, na prvom mieste a potom seba aj všetkých ostatných rovnako. Boha sa nemáš báť, Boha máš milovať, lebo Boh je dobrý a milostivý a nikomu sa nechce pomstiť, ale chce každému pomáhať, lebo každého miluje, rovnako ako rodič svoje deti. Pozemskí anjeli sú tu na to, aby ostatným ľuďom pomáhali otvoriť oči, aby zistili, že sú silnejší, ako si myslia a že môžu žiť v láske, dobre, zdraví a radosti zo života a nie v strachu, nenávisti a chorobe. Začiatok a koniec mesiaca, slabá, uzdravujúca energia. Čím bližšie k stredu mesiaca spln, tým silnejšia energia spôsobujúca zdravotné a psychické problémy. Rovnako ročné obdobia, zimný slnovrat, jarná a jesenná rovnodennosť je najlepšia energia a letný slnovrat najsilnejšia a najnebezpečnejšia energia. Ying, ženská energia, láska, matka, mesiac, intuícia, podvedomie, ľavá časť tela, ľavá nosná dierka, pravá časť mozgu. Yang, mužská energia, rozum, otec, slnko, ambície, ego, pravá časť tela, pravá nosná dierka a ľavá časť mozgu. Musíš mať čo najväčšiu fantáziu. Jemnohmotná časť našej planéty už prešla do 5. dimenzie a ľudstvo tiež prejde z 3. do 5. dimenzie. Je to len otázka času a záleží to na každom z nás, či to bude skôr alebo neskôr. Môžeme to urýchliť tým, že budeme žiť v láske a nie v strachu. Sloboda je zbaviť sa všetkých závislostí na peniazoch, energii, plyn, elektrika, voda, televízor, internet, jedlo, pitie obmedziť. Všetky tieto veci dokážeme nahradiť. Televízor, predstavivosť a fantázia, spev, internet, intuícia, pripojenie sa na centrálne vedomie všetkých ľudí, plyn, elektrika, zahriať sa vlastnou energiou. Keď ideš jesť mäso z nejakého zvierata, tak si predstav tú sliepočku, kravičku, prasiatko či rybičku živú a ako do nej zahryzneš. Alebo si predstav, či máš chuť
jesť lis v škrupine, ktorý vysráva sliepka, alebo piť zakalenú vodu, ktorá vytiekla krave z vemena.